Takže čaute ľudia, dneska si vykraftíme dve huge monkey z tohoto eventu. Nakúpil som tieto Onyx Gem. Akože ja som nakúpil aj toto, aby som toto mohol upgradeiť, ale proste to už veľa stojí a nechce sa mi, lebo ja som chcel vytvoriť až 3. Ale môžem vytvoriť iba 2, lebo proste ja som chcela, aby som k tomu použil iba 10 týchto, ale veľa to stojí týchto Quatters gemov. Takže si vykraftíme iba 2 a môžeme ísť na to. Takže 1, poď. Prosím, kamo, prečo? Prosím, poď Rainbow, Shiny, neviem. Normálna, nevadí. Pohode, ale ja som chcela aspoň Rainbow. Aj Golden by bola dobrá. Prosím, poď, daj mi Rainbow. Prosím, poď. Prosím. No nič, nevadí. Máme normálnu, ale aspoň sme si craftili 2 hugeov. Dajte like, odber a čaute. Ďakujem.